Ahojte, tu je Jana Salusová, vaša realitná maklérka. Páčilo by sa vám bývanie v takomto krásnom prostredí? Určite áno. Vítam vás v tichej lokalite Zelená stráň, kde mám pre vás pripravený na predaj dvojizbový byt v novom developerskom projekte. Dvojizbový byt s balkónom o rozlohe 40 m štvorcových sa skladá z obývačky prepojenej s kuchyňou, samostatnej spálne a kúpeľne z WC. Byt sa predáva v štádiu holobyt, takže si ho viete dokončiť podľa svojich predstav. Túžite bývať v novostavbe, v tichom prostredí, ale predsa stále v meste, alebo vlastniť byt ako skvelú investíciu, neváhajte a ozvite sa mi. Dovidenia.